Čau, vítam z nový videa. Dneska budeme hrať Monster Evolution a my môžeme ísť rovno na to. Takže začneme ničiť jablíčka. Budem rád, keď dáte like, odber. Môžete toto video aj takomu poslať, keď budete chcieť. A možno neviem, ako toto hra funguje, lebo som prestal ničiť vajíčka. Tak, my tu vajíčko už budeme mať zničené. A tam dole máte XPčka a keď budeme mať 55 XPčok, sa voľneme na lepšie monštrum. Ja budem momentálne ničiť iba tu huby, bo je to jediné, čo dokážem zničiť. Aj jablka môžem zničiť. Tak to zničím. Tak, mám to zničené a teraz som lepšie monštrum a môjim cieľom na toto video by bolo evolvovať sa na 9 monštier alebo 7, neviem, niečo medzi tým, takže 8, ale uvidíme, jak nám to pôjde. Momentálne nám to ide dosť pomaly, ale verím tomu, že tu budú nejaké boosty, napríklad tu, musím hrať tú hru 5 minút. Máme presne polovičku. Toto doničím, takže my sa uvidíme, keď to budem mať zničené. Tak, my to máme momentálne zničené a teraz sme nejaké hubové monštrum. Takže ideme tu. On sa hýbe. Ja ho zničím skôr. Kde mám hapka? Asi hapka nemám. A už bude za chvíľu zničený. Tak, a dostali sme polovičku a pretože teraz zničím toto a my sa opäť uvidíme, keď to bude mať zničené. Tak, a my už to máme pomaly zničené. Tak, a teraz sme kaktus, ale chcel som hrať takú hru o zvieratách, ale myslel som si, že monštre budú lepšie, takže mám takú otázku. Aké je vaše obľúbené zviera? Môžete to napísať do komentárov. Ja moc neviem, ale myslím, že had alebo tiger. Vy máte možno iný názor, takže môžete to napísať do komentárov. A my sme sa rovno evolvnuli na ďalšie zviera, a to sme nejaká včela veľká. A teraz hitujeme po ani neviem koľko, ale máme iba 8 hapok, takže sa dohylujem a pôjdem zase ničiť. Takže teraz budem ničiť niečo, čo mňa zabíjať nemôže. Tak, my to máme skoro zničené, a už sme ďalšie monštrum. To je nejaký truhlák. Tu sa hylujú hapka rýchlejšie. My hitujeme už po koľko? 35, 38, nejak tak hitujeme. Ale ja teraz momentálne nebudem zabíjať niečo, čo mňa môže stresť. Takže budem zničiť niečo, čo také, čo mňa nemôže zničiť. Tak. Ideme si po túto vec. Oriešok. Takže toto myslím, že je 4. monštrum, takže ešte 4. Tak, toto je 5. A vidím, že mu to ide docela rýchlo. Hovoril som, že tam to pôjde rýchlejšie. Tak a tu sa môžeme pozrieť, že toto je nejaký krab. Pardon. Tak. Toto je taký krab a my budeme asi farmiť na týchto orieškoch, pretože nám to dáva docela dosť veľa XPčok. Aj toto, tam vzadu vidím ďalšie oriešky, ale tam sú aj väčšie a silnejšie monštra. Takže my budeme tu a budem farmiť dosť dlho asi. Takže naše 5. monštrum. A tu vidím, že máme inventory naľavo, takže pôjdeme a možno tam uvidíme, koľko máme monštier. Áno, takže momentálne sme odomkli už 10 monštier, nám to ide docela rýchlo, takže náš cieľ na dnesné video sme dokončili, ale neskončím to tu, to by bolo možno 2-minútové video, takže my budeme farmiť ďalej a
keď už budeme mať nejaké ciele, ktoré by som chcel mať hotové, tak to bude, tak ukončíme video. A videli ste nejaký film s monštrami alebo nejaký monštrum, ktoré ste vo filmoch? Môžete napísať, aké je vaše obľúbené, pretože ja dosť. Moja obľúbená monštrum z filmov je Godzilla. Videl som všetky filmy, ale viem, že je tam taký seriál, ale tu máme nový monštrum, čiže nejaký čarodejník. A my sa medzi tými monštrami posúvame dosť rýchlo, takže by som sa nejak popozeral po mape, aby sme zase nefarmili celý čas. Už nám farmili docela aj slabo, pretože tu zničím oriešok. Zničím po 55, to budeme mať za chvíľu. A sa pôjdeme pozrieť po mape. Oriešok nám dáva presne 400 XPčok, takže budem asi ničiť iba oriešky. Tu môžete sa pozrieť tam dozadu. Vlastne sa pozrieme po mape, ale také hry o farmení, tak je to tam tak, že farmím furt po sebe, takže teraz to kus vynechám a idem pozrieť mapu. Tie príšery majú veľa hapok, ktoré mňa dokážu zabiť na 3 hity, takže budeme ďalej farmiť a potom sa im postavíme. Možno. Tam máme nejaký gift, ale myslím, že už sme tu hrali 5 minút. Áno, takže máme gift. 59 gemov, neviem na čo sú gemy, ale možno to zistíme. Tu zničíme jeden oriešok a budeme mať ďalšie monštrum. A nemáme ďalší monštrum, dobre, nevadí. My zničíme ešte toto tú hubu, alebo huby, alebo neviem, ako tomu hovoríte. A máme nejaký vírus, nejaké ďalšie monštrum, ktoré podľa mňa je jediné, ktoré vyzerá ako monštrum. Zničíme tu oriešok, už hitujeme po 60, takže to docela ide. Zničíme ďalší oriešok. Tu máme, myslím, na 1, 2, 4 hity, takže potrebujeme ešte ďalší rebirth, tu sa kúkam na rebirthy, ale hovorím rebirthy. Potrebujeme ešte ďalšie monštrum, aby sme to ničili na 3 hity. A už budeme mať rovno nový monštrum, takže sme nejaká príšerka, takže docela dobré. Nie je to axolotl, ale niečo také. A teraz áno, ničíme po na 2 hity dávam oriešky. Ja som myslel, že budeme hitovať po 70, ale hitujeme oveľa viac. Myslím, že sa môžem postaviť aj tomuto. Nemôžem. Dobre, neviem. A tu je nejaké veľké monštrum. Tak to až k tomu sa ani nepriblížim, lebo mňa to zabilo. A tu máme nejakú takú vec. Shopu, dačo pozrieme sa možno si budeme môcť dačo kúpiť za gemy, ktoré sme dostali. A to vyzerá, že to iba všetko za Robuxy. Daily nejaké odmeny. Tiež, ale to mi nechce odkliknúť. Takže my budeme farmiť ďalej a uvidíme sa, keď budeme mať ďalší monštrum. Tak, a my budeme mať ďalšie monštrum, čož je nejaký taký tvor. Docela sa mi páči. A ja by som to videl, že dáme si posledný monštrum a potom už to môžeme ukončiť. A myslím, že sa môžeme postaviť tejto tu veci, keď budeme možno postupne editovať. Tak, od mňa mi uberá iba 30 aj oveľa viac. Možno, že ju dokážem poraziť. A ona mňa dokáže poraziť rýchlejšie, takže možno s ďalšou prisierkou, ale neviem, nejaké truhly. Pokúsim sa ich zabiť. Môžeme hitovať aj normálne ľudí. Asi ne. Načíme oriešok.
Orešky podľa mňa sú najlepšie v tejto hre na farmenie. A my sa uvidíme, keď budeme mať ďalšie monštrum. Orešok a potom už bude koniec, takže posledné naše monštrum je nejaká krysa a tuto môžeme ukončiť, takže budeme, keď dáte like, odber a zatiaľ čau.